fuck? I'm good, I'm in. Radšej než robiť, to je pravda. To je. Ale keď v škole hovoríš si, že radšej budeš robiť, a keď si robíš... A, to je pravda, ja som to hovoril. Čo, aby skončili o 5, o pol 9, už 9, čo robili? Oba loga? Čože, koľko vás je? Vy ste traja? Oni sú traja ešte? Čo je Mazo? Dvakrát si ostal? Ja som chytil zase do hlavy. A ja. Oni sú ešte traja? Dozadu sa? Ne, spredu. Má vlasy, koľko. Ty kokos! Ja to rovno podpíšteľ. Ty ste ešte spolo teraz? No, teraz. Sú to 3 rány. Porad ma zamrazil. Prečo? Rovno po tej králi. Druhý zbog posen na tú kost? No. Bolí to? Trocha. No pôjde. Trochen, chlpen moment. Koko to dosadá tak málo, tak málo.